Čuzujem, moje meno je Grigori, to ja vas vitam pri Best Friend Tech Čiđe Tech To, alebo to, a dneska tu malo sobou mojeg veľmi dobrého kamaráta Jakuba, takže sa usaď. Čauky. Čauky, ja vás tu vítam všetkých fanúškov Gregorita. No okej, okay, dobre, to je jedno. Počkaj. Dík. To je jedno, dobre, tak začni ty. Dobre, mačka alebo bivo? Vybral by som si mačku, pretože neviem, je či to také mazlatky. Neviem, či ti rozumiem, čo si hovoril, lebo to si povedal tak rýchlo, povedal mačka a bivo. Takže ja tiež začnem mačku, ja mám veľmi rád mačky a tu mám samých príšakov mačiek. Ja neviem, proste ja som sa s tým narodil, že mám veľmi rád mačky. A ja? Takže idem ja Pepsico alebo Coca-Cola, ja mám rád Pepsico, lebo kto pije Pepsi je sexy. No, to je pravda. A ešte Coca-Cola je na mňa moc sladké, tam dávajú 33 tých oných tých žele. Cukrových. Či 32. Aha, dobre. Tak, poznáte Five Nights at Freddy's? Tak keď áno, dajte like Gregorovi. Ale nie, takto nedonúžim. Keď to poznáte, tak napíšte komu, že to poznáte, lebo akože nehovorím, že to nepoznám a nikdy som to nejako nehral, iba som pozerával youtuberov. No dobre, tak daj už otázku. Dobre, vybral by som si Freddyho alebo Golden Freddyho? Ja si Freddyho, lebo ten Golden tam omnáva za ním moc akože neútočí. On si iba pred vás sadne a dáte tablet, už ide preč. Dobre, ja by som si vybral Freddyho, pretože on útočí dvomi akože útokmi. Akože. Ináč, ak chcete, tak si môžeme zahrať tú tabletovú verziu, ak chceš. No, to je dobré. No, tak môžeme zahrať tú tabletovú verziu. A kokatku? To je jedno, môžeme aj Freddyho, to si môžete vypísať do komentárov. Ak tam nebude žiadny koment, že ktorú by ste chceli, tak my si zahráme Freddyho. Ak budete chcieť Golden Freddyho, tak si napíšte, bože, to je teraz jedno. No. Pec alebo mačka, lebo ja som spomínal, ja mám rád mačky. Dobre, ja by som si vybral s kamošou Gregora, ale... Ale ty si ešte nepovedal. Čo? Čo by si radšej? Či mačku alebo psa? Čo som povedal mačku. Aha, dobre, to si pozriem, či si ho povedal. Dobre, ja by som si vybral Gregora, pretože budejší čo Marek. Akože on mal otázku, či Gregor alebo Marek. Marek je môj ďalší kamarát, ktorým som ešte nenatáčal. A tak ja si musím vybrať medzi tebou a Marekom, ja si nemôžem vybrať medzi sebou a to. Tak ja by som si asi vybral... Ja neviem, toto je fakt debilná otázka, diváci prepáči, ja nebudem odpovedať, lebo jak sme v minulom videí mohli vidieť, tak môj najlepší kamoš je Samo Mečíra, oni sú asi narovnako obidvaja, druhý najlepší kamoši, čiže ja odpoviem obidvo. Dobre. OK ľudia, takže moja ďalšia otázka je, neviem, či poznáte nejaký Nurofen alebo Hilák. Akože, ktorý vám viac chutí. Viem, že Hilák je taký kyselý a nie dosť chutí. Je taký, akože taký, keď vás bolí to brucho, tak fakt už len tá chuť vám pomôže. A Nurofen je lepší, sladší. To je pravda, ja som to jedla. Okay. A ja som sa furt pýtal od mami, že mami, dáš mi sirup? Ja som 10 aj kolí. Takže tablet, ja som prepáč, ide Jakub. Dobre, tak pad alebo mat. Vybral by som si pad alebo vždycky. Poznáte pada mat a parodi. Tu paródiu na nadávky, teraz to nemusíš hovoriť. Dobre. A on tam akože viac, no. On pad... Ja aj Pata, lebo on, keď som bol malý, on by bol aj sympatickejší aj v tom normálnom. Pat je v tom červenom, ak neviete. No. A on by bol tie sympatickejší aj v tej aj parody Pada mať na rávky. No. Aj Minecraft. Aj tam je lepší. Vieme, že tu kočíme tieto papieriky, len on si to nevydával na pamäta, tak som chápete. OK, takže tablet alebo mobil. Ja mám radšej akože mobil, lebo tablet, lebo akože ja idem a ja hrám po ulici. A tablet takýto nebudem mať po ulici, ale mobil radšej. No. Ja radšej mobil. A ja by som si radšej vybral mobil. OK, takže ideš ty. Dobre. Kaktus alebo rúža? No, vybral kaktus, kaktus, kaktus. Áno, kaktus. Lebo tam je tá pestička, je to bambusový král. No. Ja nie. Je to ja král. Nie, ty si sa pýtal bambus a Nie, kaktus. Ale ja radšej proste kaktus. Áno, a ja moc sa musím polívať. Ja to mám doma. A fakt sa s tým aj rozprávam. Mafia alebo GTAčko? Peťku.
jednu noč GTA 5, tam môžeš stantovať, tam máš veľmi veľa možností, no, tam môžeš veľmi slušné, tam máš veľmi slušné veci, tam môžeš ísť do striptease baru, tam môžeš ísť fetovať drogy, tam môžeš ísť všetko a mafia je taká veľmi, chápete, taká neslušná, tam iba zabíjaš a nemôžeš... No ešte tam nadávajú, že ten tlustý hajzl by si zaslúžil niečo. Tady nedo skřípne a proste také umé. Mafia není moc obľúbená, ale ja by som si vyhral GTAčko. Dobre, takže ideš ty piatú. Takže všetko. A OK, tak ja som si nachystal 6, tak môžem položiť na dejatu 6, ať sa nadvantovať nebude. Dobre. Gogo alebo Expo. Môžem si vybrať? No môžeš. Gogo. Ja mám rád obi dvoch youtuberov, ale tak keď už musím, tak... Gogo má lepšie akože let's play a Expo má akože lepšie tí Minecrafty a nie, Gogo má akože lepšie let's play a Expo má dobré tí pranky a také. No. Takže ja by som si vybral obi dvoch, takže ja sa s vami už lúčim a čus. Čus bus.